Vítame vás v najnovšom vydaní AI generovaného podcastu newslettera Stredají. Ďakujem za privítanie a hneď na úvod poviem, že dnešné materiály nás privádzajú k jednému obrovskému bodu zlomu. Keď som si to všetko prechádzal, všetky tie dnešné zdroje spája jedna silná téma. Je to prechod od asistenčnej umelej inteligencie k plne autonómnym a dôveryhodným systémom a práve to slovo dôvera tam rezonuje úplne najviac. Presne, som veľmi rada, že dnes robíme túto hĺbkovú analýzu, lebo je to plné informácií, ktoré ukazujú, že AI už fakt nie je len hračka. Nie je to niečo, s čím si len vygenerieš vtipný obrázok a ideš ďalej. Stáva sa z toho skutočný kolega. A poďme rovno na tú prvú tému, ktorá znie ako drobnosť, ale v praxi je to obrovská vec. Myslíš to generovanie vizuálov? Jasné. Všetci poznáme tú frustráciu. Napíšeš príkaz a umelá inteligencia ti vygeneruje nádherný obrázok. Vizuál je úplne super, no potom si to priblížiš a zistíš, že text na tom obrázku vyzerá ako nejaká mimozemská abeceda. No presne. Alebo hlavný hrdina má na prvom zábere bradu a na druhom už vyzerá úplne inak. A výsledok je ten, že to musíš aj tak otvoriť vo Figme a celé to ručne prerábať. Ale podľa dnešných zdrojov s týmto Google definitívne končí. Je to fascinujúci strategický krok od divízie Google DeepMind. Prichádzajú s modelom, ktorý interne nazvali Nanobanana 2. To je výborný názov mimochodom. Hej, úsmevný, ale oficiálne to budeme poznať ako Gemini 3.1 Flash Image. A to kľúčové tu je spojenie tzv. Pro schopností a bleskovej rýchlosti Flash. Doteraz to fungovalo tak, že ak sme chceli super kvalitu a detaily, museli sme čakať na pomalý model, ktorý dal jeden výstup. Teraz ide o rýchle iterácie. Rýchla, reálna práca, nie čakanie na jeden generický obrázok. A to je super dôležité, lebo z tých zdrojov vyplynuli konkrétne detaily, ktoré ukazujú tú ostrú prevádzku. Napríklad ten text. Konečne čítateľný text pre nejaké marketingové mock-upy alebo banery. Už nepotrebuješ 20 pokusov na to, aby nápis zľava nevyzeral ako rozsypaný čaj. Ale mňa najviac dostala tá konzistencia postav. To je ten udržaný kontext. Áno, ten systém totiž dokáže v jednom pracovnom postupe udržať presnú podobu až 5 rôznych postav a vizuálnu vernosť až 14 objektov. Vieš, ako si to predstavujem? To je, ako by sme si vygenerovali celý storyboard pre reklamný spot, bez toho, aby hrdina v každom druhom zábere zmenil tvár. A to je ten moment, kedy sa hračka mení na profi nástroj. Udržať 14 objektov na svojom mieste znamená, že ten model už len slepo neháda pixely, ale on chápe priestor. A s tým súvisí aj presnejšie nasledovanie inštrukcií. Čiže menej tej umelej improvizácie. Presne. Oveľa menej improvizácie, oveľa viac použiteľného materiálu. A zámer Google je tu úplne zrejmý. Nechcú, aby to bola len izolovaná funkcia v jednej aplikácii. Oni to idú integrovať do Gemini appky, do vyhľadávania, do Google Lens, do AI Studia a Vertex AI, čo sú vývojárske platformy. Dokonca to pôjde priamo do Google Ads. Čiže to budeme mať úplne všade? Bude to taká všade prítomná vrstva? Jasné, základná vrstva internetu, podobne ako prekladač. Dobre, takže obrázky a kreatíva sú vyriešené, ale to najlepšie prichádza vtedy, keď sa presunieme od kreatívy k tej bežnej, nudnej, dennej rutine. Ak AI udrží v pamäti 14 objektov na obrázku, čo asi spraví s našou e-mailovou schránkou? A tu sa presúvame od systémov, ktoré iba navrhujú, k systémom, ktoré reálne pracujú. Hej, toto je kľúčový prechod. Doteraz sme z AI viedli len konverzácie. Ten starý workflow bol hrozne frustrujúci. Tu je návrh textu. No človek niečo napíše, umelá inteligencia vytvorí krásny návrh e-mailu, ale aj tak musíš prísť, prekopírovať to do e-mailového klienta, nájsť adresu a odoslať to. Takže to za teba urobí polovicu práce. Ale podľa zdrojov prichádza Copilot Tasks od Microsoftu. A to je niečo, čo naozaj vybavuje veci. Nielen, že ti to napíše text, ono to má aj tú fázu hotovo, len to schváľte. Copilot Tasks mení ten teoretický dialog na akciu. Zadáte mu úlohu bežnou rečou, systém si vytvorí plán, spraví prácu a vráti vám výsledok. Keď som čítala tie príklady v zdrojoch, bolo to až neuveriteľné. Systém dokáže vyťahnuť urgentné e-maily a sám ťa odhlási z tých otravných newsletterov. Alebo si predstavte hľadanie bytu. Umelá inteligencia vie sledovať nové prenájmy a automaticky rezervovať obhliadky priamo do kalendára. A to ide ešte ďalej. Zoberte si študijný syllabus, z ktorého systém spraví plán učenia s vyblokovaným časom pred skúškami. Alebo sleduje zľavy hotelov a automaticky vám prebukuje izbu za lepšiu cenu.
Či dokonca vyhľadá najlepšieho inštalatéra, keď vám praskne potrubie. Ale počkaj, toto znie síte úžasne, ale ja by som mala asi trochu stres. Čo ak sa ten systém zblázni a pošle e-mail šéfovi, ktorý mal ostať len v konceptoch? To je legitímna obava a v zdrojoch sa to priamo rieši. Pri citlivých krokoch, ako sú peniaze alebo posielanie správ, si systém vždy vypýta výslovný súhlas. Povie vám, mám to tu pripravené, môžem to poslať. Je to posun k konaniu, ale vždy pod ľudským dohľadom. Čiže je to asistent na osobnú produktivitu. Ale potom je tu tá druhá strana mince, firemné prostredie. A tam prichádzajú Notion Custom Agents. To je v podstate AI kolega, ktorého nasadíte na rutinu, ktorú nikto iný vo firme nechce robiť. Beží 24/7. Odpovedenie na tie isté otázky dookola. Hej, presne. A fungujú naprieč nástrojmi. Zoberú kontext z Notion dokumentov, zo Slacku, z e-mailov, kalendára, Figmy a dokonca aj z Linera. Získajú súvislosti a konajú. Ten zdroj spomínal veľmi konkrétne firmy a to bolo fakt pútavé. Napríklad spoločnosť RAMP má agenta, ktorý sa volá Product Oracle a ten každý deň rieši otázky zamestnancov priamo v Slacku. Áno, a potom tam bola firma Remote, tí nasadili agenta na smerovanie úloh, taký prvotný IT helpdesk, a ušetrili 20 hodín týždenne, len tým, že agent pochopil požiadavku a rovno to poslal správnemu schvaľovateľovi. Alebo Braintrust, ktorý robí týždenné reporty o klientoch. Tých, čo sú pripravení na vyšší program, a ako je to s kontrolou vo firme a čo cena? Je tam detailný prehľad využitia a možnosť automatického pauzovania, ak by sa agent začal správať zvláštne. Čo sa týka ceny, beta verzia je zadarmo do 3. mája 2026 a následne od 4. mája 2026 to prechádza na systém Notion Credits. Platí sa za reálnu prácu, nie paušál. To dáva zmysel. Čiže máme vybavené obrázky, e-maily, agendu, ale poďme teraz k tvorbe samotných digitálnych produktov, k programovaniu. Tam je tá známa bariéra medzi kódom a dizajnom. Klasický, bolestivý kolotoč. Áno. Vývojár niečo naprogramuje, potom príde dizajner a povie, že toto tlačidlo vo Figme malo byť o 2 pixely nižšie a má mať iný oteň modrej. A ten vývojár to musí ručne prepisovať a detaily sa samozrejme strácajú. Preto tá najnovšia integrácia medzi systémom Codex od OpenAI a Figmou mení pravidlá hry. Vytvára to plynulý kruh. Kód ide do dizajnu a dizajn sa vracia do kódu. Čiže ja si môžem zobrať dizajn z Figmy, či už je to Figma Design alebo FigJam a poviem kódexu, aby to priamo implementoval do kódu. Áno, a čo je neuveriteľné? Ono to funguje aj naopak. Viete premeniť existujúce užívateľské rozhranie priamo z kódu na plne editovateľný dizajn vo Figme. Takže si tam len myšou rýchlo poskúšate rôzne farby a rozloženia. To je úplne geniálne na rýchle iterácie. Prvýkrát človek môže začať kdekoľvek, či už má len nápad, dizajn alebo kód a nezasekne sa na tej manuálnej prirábačke. Zhrnul by som to tak, že mizne to manuálne prekladanie medzi profesiami. Mimochodom inštaluje sa to cez tzv. Figma MCP server, priamo v Codex desktop aplikácií. Je to len taký nenápadný mostík, ktorý to celé prepája. Dobre, doteraz to bolo všetko obrovské nadšenie z toho, ako nám tieto nástroje uľahčujú život. Ale teraz musíme prejsť k téme, ktorá je nesmierne vážna a musíme sa na ňu pozrieť úplne nestranne. Spomínali sme dôveru. A táto dôvera zažila minulý víkend obrovský otras, keď jedna jediná správa spustila doslova lavínu od inštalovaní. Presne tak, poďme sa na to pozrieť čisto cez dostupné fakty. Udalosť z USA je taká, že spoločnosť OpenAI uzavrela dohodu s americkým ministerstvom obrany, ktoré bolo v našich zdrojoch označené priamo ako ministerstvo vojny. A tá reakcia verejnosti bola okamžitá a veľmi merateľná. V tých štatistikách sa píše, že počet odstránení aplikácie ChatGPT vyskočil takmer 4-násobne. Súčasne s tým rapidne klesol počet nových inštalácií a v obchodoch s aplikáciami enormne pribudlo množstvo jednohviezdičkových recenzií. Čím si vysvetľuješ tento fenomén na základe tých materiálov? Ľudia zrazu vôbec neriešili, ktorý model je lepší v matematike? Ten zdroj to vysvetľuje veľmi trefne. Ľudia neriešili, ktorý model je inteligentnejší, ale komu primárne slúži. My dnes verujeme umelej inteligencii našu prácu, naše zdravie, riešime s ňou rodinu a najhlbšie obavy. Je to intimný priestor. A správa o spolupráci s armádou vyvoláva fundamentálnu otázku u používateľa. Pomáha tento nástroj mne alebo niekomu inému? AI jednoducho prestáva byť len nástrojom a stáva sa z toho vzťah založený na dôvere. A tu do toho vstúpila alternatíva na trhu.
Zdroje jasne opisujú, ako zareagovala konkurenčná spoločnosť Anthropic s ich modelom Claude. Tí sa rozhodli podobnú dohodu odmietnúť. Ako dôvod explicitne uviedli obavy zo sledovania ľudí a potenciálneho vývoja autonómnych zbraní. A dôsledok tohto rozhodnutia? Ľudia tento krok obrovsky ocenili. Model Cloud výrazne narástol v inštaláciách. Dokonca sa vyšplhal na absolútne prvé miesto medzi bezplatnými aplikáciami v americkom App Store. Čo nám ukazuje jeden krutý, ale pravdivý fakt technologického sveta. Dôvera sa buduje nesmierne dlho, no stratiť sa dá za jeden jediný deň. A to nás privádza k premosteniu všetkých dnešných tém. Zdroje nám dnes ukázali obrovskú silu. Umelá inteligencia dokáže bezchybne generovať vizuály, riadiť náš osobný kalendár, dokáže programovať a vykonávať autonómne rozhodnutia, na ktoré potrebujeme čoraz väčšiu dávku dôvery. Z toho vyplýva jedna dôležitá otázka na zamyslenie. Keď autonómne systémy ako Copilot alebo Notion agenti začnú robiť rozhodnutia vyslovene v našom mene, či už pôjde len o rezerváciu nesprávneho inštalátora alebo o poslanie veľmi citlivých dát, ako sa vlastne zmení naša definícia zodpovednosti? Komu budeme veriť, keď systém urobí chybu? Presne tak. A kde bude tá hranica medzi naším vlastným rozhodnutím a autonómiou stroja? Je to obrovská téma, ktorú si budeme musieť všetci nechať prejsť hlavou. To bolo na tento týždeň všetko. Na ďalšie vydanie sa môžete tešiť už na budúcu stredu 11. marca. Prinesie vám ich týždenný newsletter Stredaj od PS Digital.